V dnešnej téme s Martinou Komisou zhodnotíme stav spoločnosti na Slovensku s ekonómom a bývalým ministrom financií Ivanom Miklošom. Dobrý deň vám želám. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Čo najviac v súčasnej dobe, tak najviac možno ohrozuje Slovensko, by som začala takou všeobecnou otázkou, že čo sú také tie najväčšie hrozby, čo by sme mohli vypichnúť na úvod. Hrozieb je, je viacero, celkom určite aj geopolitická situácia, vojna na Ukrajine a samozrejme aj zdedené neriešené problémy z minulosti, ktoré spôsobujú, že Slovensko čoraz viac zaostáva v tej ekonomickej súťaži, v konkurencie, schopnosti v ekonomickom raste. No a taká konkrétna vec, ktorá Slovensko ohrozuje, alebo povedal by som stavia veľké otázniky pred budúcnosť Slovenska, sú samozrejme parlamentné voľby, ktoré sú o chvíľu a ktoré výrazným spôsobom ovplyvňa budúcnosť Slovenska, pretože samozrejme nie je jedno, aké strany uh, vytvárajú vládu, či sú to strany zodpovedné, kompetentné, ktoré uh, zlepšujú fungovanie toho systému tak, aby sa vytvárali predpoklady na aj bezpečnosť hľadiska medzinárodného, aj stabilitu, aj prosperitu Slovenska. Takže by som to asi tak a povedal, že sú to bonkajšie okolnosti, ako napríklad geopolitická situácia, ktorú veľmi súvisí vojna na Ukrajine, a potom vnútorné, ktoré súvisia najmä so spôsobom, akým, s tým, akú vládu budeme mať a čo bude robiť. Môžeme povedať, že liberálna demokracia je mierne ohrozená alebo je vôbec v nejakej miere ohrozená na Slovensku? Tak liberálna demokracia je ohrozená všade na svete v tom zmysle, že tá situácia sa vyvinula tak, že po, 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 po konci 80. rokov, kedy padol komunizmus, sa zdalo, že liberálna demokracia celkom jednoznačne preukázala, že je najlepším spôsobom usporiadania spoločnosti a že sa vlastne rozšíri do celého sveta. Ale keď sa na to pozrieme dnes, tak vidíme, že počet krajín, v ktorých je liberálna demokracia, sa zmenšuje v posledných rokoch a nie, a nie zväčšuje. Pretože mnohé krajiny sú, sa stávajú buď diktatúrami, alebo formálne v nej demokracia síce môže existovať, ale nie je to skutočná liberálna demokracia. A treba si povedať, čo to tá liberálna demokracia je. Liberálna demokracia v zásade je nielen vláda väčšiny, mm -hmm ale je aj ochrana menšín a zároveň je to aj slobodná a férová politická súťaž. Čiže liberálna demokracia by mala byť najmä o tom, že nie len väčšina si presadí všetko, čo chce, ale že rešpektuje aj práva, práva rôznych druhov menšín. A najmä, že voliči majú vždy šancu vo férovej a slobodnej súťaži vymeniť vládu, s ktorou nie sú spokojní. Ale dobrým príkladom toho, kde formálne demokracia síce je, ale v skutočnosti už tá šanca na zmenu je čoraz menšie, napríklad Maďarsko susedné, čiže netreba chodiť ani, ani ďaleko, kde aj podľa tých medzinárodných rejtingov a porovnaní už Maďarsko nie je zaraďované medzi slobodné demokratické krajiny. Takže v tomto zmysle môže byť liberálna demokracia ohrozená aj na Slovensku, pretože keď sa pozrieme na prieskumy verejnej mienky, tak vidíme, že veľkú popularitu a teda šancu vládnuť majú strany, ktoré môžu byť hrozbou pre liberálnu demokraciu. Najnovšie prieskumy teda hovoria, že takmer 20% podľa agentúry ako má Smer SD, potom je Progresívne Slovensko, ktoré má 16,5% takmer a potom na tretom mieste je Hlas SD cez 15%, čiže toto sú poradie, toto je poradie prvých troch strán a napríklad Smer SD stále sa im zvyšujú tie percentá, že čo myslíte, že ako to pôjde ešte ďalej, pretože už ostatné strany majú po 6%, sú na tej hranici? To za ja samozrejme môže neviem, dopadnú. ja nemám kryštálovú gulu, nikto ju nemá. <laughs> A jediné, čo vieme, je, že zatiaľ vždy voľby dopadli inak, ako boli prieskumy do mienky. Zároveň vieme, že nie zásadne inak, ale boli tam zmeny, boli tam čiže dá sa predpokladať aj teraz, že, že, že tie výsledky budú iné. Nevieme, ktorým smerom iné, či prospech ďalší, ďalší prospech smeru alebo, alebo naopak. Ale dôležité je, aby. A pre Slovensko a budúcnosť Slovenska je, je dôležité, aby naozaj tá liberálna demokracia bola zachovaná. A mimochodom súčasťou alebo veľmi dôležitým pilierom liberálnej demokracie je aj vláda zákona. Vymožiteľnosť práva, nezávislosť súdnictva, nezávislosť iných inštitúcií. Čiže nie je to len ochrana menšín. Je to napríklad e, e, nezávislosť médií je to nezávislosť súdnictva. Sú, sú to ďalšie veci, ktoré, ktoré, ktoré nesmú byť ohrozené, aby bola tá férová a slobodná politická súťaž. A vieme práve, že keď sa bavíme teda o smere, takže hlavnou hrozbou je vlastne práve právny štát, vymožitnosť práve. Pretože vieme, ako vlastne smer je nová strana, smer strana, ktorá tu vládla tri volebné obdobia. A vieme, že práve aj z hľadiska ekonomického, tá absencia reforiem, nezodpovedná, nekompetentná politika, rozhadzovanie peňazí, kupovanie si voličov a vlastne hlavne nevytváranie predpokladov na to, aby sme boli ekonomicky úspešní a konkurencieschopní, bola jedna aby som negatívna stránka alebo negatívne dôsledky ich vládnutia. A iná bola práve tá druhá, tiež dôležitá, možno ešte dôležitejšia, bola ohrozenie právneho štátu, čo ohrozenie nezávislosti. Keď doslova doslova vlastne politická moc prerastala s mafiou a ohrozovala, ohrozovala spravodlivosť. A spravodlivosť a vymožiteľnosť práva je základný pilier liberálnej demokracie. Čiže z tohto pohľadu samozrejme nevieme, ako tie, ako tie voľby dopadnú. Faktom je, že, že, vlastne istotu parlamentnú majú len štyri strany, čiže popri tých troch, ktoré ste menovali, ešte, ešte zdá sa, že republika, čo tiež nie je dobrá správa, pretože republika je strana minimálne fašizoidná, ak nie fašistická, a teda takéto strany demokraciu ohrozujú. Aj prosperitu, nielen demokracie. Čiže z tohto pohľadu je to, je to naozaj povedal by som, nie veľmi optimistické výhľady to dáva, ale keďže veľa strán je takých, ktoré sú, sa pohybujú niekde na rozhraní, tesne nad alebo tesne pod, tak to práve môže spôsobiť, že tie, tie výsledky môžu byť veľmi, veľmi rôzne a že aj tie dôsledky môžu byť možno až fatálne a možno, možno nie až také zlé. Mm -hmm. Máte pocit, že špecifikom Slovákov je napríklad e, krátka pamäť, alebo že zabúdajú na to, čo sa dialo v minulosti, lebo boli rôzne kauzy, teda, ktoré... No zjavne, možno zabudajú, opomenuli. Ak, zjavne značná časť zabúda, ak po 12 rokoch vládnutia smeru, lebo treba povedať, že posledné dva roky, 19-20, síce eh, Fico nebol už premiérom, ale smer stále, stále vládol. Čiže ak po 12 rokoch vlády smeru môže byť smer zase stále najsilnejšou stranou podľa prieskumov, tak zjavné je, že, že tá, pamäť nie je bohujaká v značnej časti voličov. Ale zároveň treba povedať, že ten problém nie je len špecificky slovenský problém. Ten problém s ohrozením liberálnej demokracie, s tým, že voliči, nakoniec sa pozrieme len do najsilnejšej demokratickej krajiny a najväčšej na svete, do Spojených štátov amerických, ak človek ako je Donald Trump, dovolím si povedať, že odpudivý človek, ako je z hľadiska jeho vlastností charakterových, ako je Donald Trump, môže byť, a potom, že už je skúsenosť tým, akým spôsobom vlastne vykonáva funkciu prezidenta, ak môže byť tak, tak populárny stále, tak je to zjavne a dôkaz toho, že ten problém nie je nejak špecificky slovenský, že ten problém hrozenia tej liberálnej demokracie a systému, ktorý môže spočívať aj v chybách, ktoré, ktoré, sa, ktoré sa ignorovali, že ten problém tu je. A ktorá karta je podľa vás taká najsilnejšia, čo sa napríklad smeru týka, že ňou hrajú a zvyšujú sa im tie percentá, zároveň aké chyby robia tie ostatné strany, ktoré by teda mohli možno nejakým lepším smerom smerovať svoju kampaň? Tak Smer vždy bol populistická strana, ktorá slubovala aj nemožné, ktorá slubovala istoty. Oni to mali pomerne ľahké v tom, že vždy, keď Smer doteraz vládol, tak vždy prišiel v dobrých časoch ekonomických. A prišiel k prestretnému stolu a plnej špajze. Teraz to tak nebude. Teraz ale bude prvýkrát situácia iná, keď bude potrebné, keď nebude už také ľahké len rozdávať a slubovať a rozhadzovať, ale už bude potrebné naopak konsolidovať verejné financie a tak ďalej. Ale uh, oni sú proste, treba, ako Ficovi treba uznať jedno, že Fico je veľmi talentovaný politik z hľadiska teda hm, hľadiska využívania populistickej politiky. Veľmi pracovitý, že má drive, aj keď jeho drive, zrejme bol motivovaný v poslednom čase najmä mm, nazvime to tak uh, záchovným pudom keď sa chcel vyhnúť možným trestnoprávnym dôsledkom toho, čo všetko robilo a ako vládol, čiže toho zrejme znovu naštartovalo. Ale v zásade oproti, oproti iným, a to teraz vidno pekne, ako, ako vlastne ten súboj vlastne smeru 1 a smeru 2, čiže, čiže Fica a Pellegrini ho vlastne sa bývie v prospech Fica, pretože jednoducho v tom populizme, a v tej politike, v tom oslovovaní voličov, bolo a je efektívnejší a lepší. Hej? Ale v zásade každý chce pomáhať a každý, každý slubuje a každý chce rozdávať. A to je práve ten problém, že v tom slubovaní a rozdávaní je Fico najlepší, asi preto aj, aj, má, aj má najviac. Ale keď sa prejdete v Slovenskom dne, že vidíte billboardy, každý chce rozdávať, každý chce pomáhať. Ale už nie je z čoho rozdávať. Čiže ten problém je, že nikto nehovorí o tom, ako tvoriť, každý hovorí o tom, ako trobiť. Zároveň máme jednu z najhorších udržateľností verejných financií Čiže už nebude veľmi z čoho rozdávať a rozhadzovať. A ak v tejto situácii budeme naozaj len rozdávať a myslieť na to, ako čo najviac rozdať a uspokojiť, tak tak krajina môže skrachovať. Jednoducho finančné tedy si môžu dať, že už nám nebudú požičiavať. Alebo nám budú požičiavať za oveľa, oveľa, oveľa vyššie úroky. Čiže ten tlak na skutočné riešenia bude narastať a bude veľký a o to väčšie môže byť potom aj sklamanie tých ľudí, ktorí uverili a veria týmto, týmto lacným slubom. Ale ono to máte v zásade tak, že... A okrem toho Fico e, zjavne sa posunul ešte viac oproti minulosti aj v tej svojej antisystémovej e, politike. A to je nebezpečné. Keď som bol ešte pred pár rokmi, keď bol v premiérom, tak e, tvrdil, že chceme byť v jadre Európskej únie. A dnes e, vlastne spochybňuje aj Európsku úniu a spochybňuje ešte viac NATO. A našu, našu účasť a naše záväzky z, z hľadiska NATO. Čiže ten problém je, že on síce získava viac politicky, ale politikou, ktorá je veľmi škodlivá a nebezpečná pre krajinu. A, a, a aké, budú, aké budú dôsledky, to ukážu aj výsledky volieb, aj to, čo naozaj bude robiť. Lebo ďalšia vec, ktorá v politike je pomerne bežná, je, že jednu vec môžete hovoriť a slubovať, ale to neznamená, že to budete aj robiť. Keď sa Fico prvýkrát stal premiérom, to pre, si mladší už nebudú ani pamätať v roku 2006, tak v roku 2002 až 2006 to bola druhá dzurinová vláda, to bola tá najreformnejšia vláda doteraz. Sme robili obrovské množstvo ekonomických reform, ktoré Slovensko výrazne posunuli dopredu. Slovensko vtedy získalo uh, nálepku alebo, alebo, alebo povesť ekonomického tygra. A Fico vtedy, tých rokov 2002-2006, lebo niektoré z tých reform neboli ľahké, ľudia sa báli, dôsledkov Fico sú báli, že zruší všetky tie reformy. Nezrušil ani jednu, keď sa dostal k moci v roku 2006 a prečo by to aj robil, keď vďaka tým reformám sme mali rekordný ekonomický rast, najvyšší rast v celej Európskej únie. Len potom začal tie reformy postupne niektoré aj nie v tom prvom období, ale najmä v tom druhom a treťom niektoré rušiť, niektoré deformovať, ale hlavne nerobil iné potrebné zmeny, potrebné reformy. Lebo krajina, ak chce byť úspešná, tak musí neustále zlepšovať spôsob, akým funguje. A to sa nedialo. Peniaze, ale vtedy ani, ne, ani nemusel z toho hľadiska, že teda peniazy mal štát viac, ako predpokladal, teda Fico, ktorý vládol, vďaka reformám, ktoré kritizoval. Mohlo rozhadzovať, mohol byť pekný, populárny, korupcia rastla a tak ďalej, plitvanie ale nerobil potrebné reformy a tie efekty sa postupne vyčerpali. Aj peniaze sa dnes už vyčerpali. Že dnes sme ako krajina v o mnoho horšej situácii, ale sluby sú ešte väčšie ako boli predtým. Čiže môže sa stať, ak sa napríklad dostane opäť k moci, že teraz spochybňuje Európsku úniu, nepriateľsky sa vyjadruje k NATO napríklad, že sa to otočí, keď už teda bude Môže sa stať, hled? áno, otázka je, a to nikto nevie, do hlavy mu nikto nevidí, mm -hmm. ale uh, spomenul som tu už Maďarsko dnes, čiže on, a všimnite si, že ako tieto strany, o ktorých hovorím, že sú hrozbou liberálnej demokracie, oni niekedy otvorene, niekedy len skryte, sa doslova s obdivom pozerajú na Orbána, na Maďarsko a je zjavné, že chcú čerpať inšpiráciu tam. Myslím, že Danko to aj otvorene povedal, že toto je ten systém, ktorý by sme mali aj, aj na Slovensku presadovať. No len, čiže A to je veľmi nebezpečné. Zároveň ale to znamená, lebo Orbán profituje aj z toho, že Európska únia reaguje veľmi pomaly a veľmi nedostatočne na tie excesy a na to porušovanie pravidel vlastne, lebo Európska únia je založená na demokracii, na liberálnej demokracii a na slobodnej trhovej ekonomike, samozrejme s účasťou štátu, ale aj na, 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 slobode, na slobode politickej a na slobode ekonomickej, povedzme to takto. A tá, tá urbaná opozícia, ktorú zjavne Fico chce zopakovať, je, že budeme na jednej strane kritizovať Európsku úniu, budeme bojkotovať rôzne iniciatívy a aktivity, aj čo sa týka ekonomickej, čo sa týka politickej slobody a aj čo sa týka napríklad spoločnej obrany na to. A zároveň budeme čerpať peniaze z Európskej únie, čerpať eurofondy. Lenže aj to sa môže zmeniť, pretože aj trpezlivosť ostatných krajín Európskej únie, aj s tým Maďarskom, o čom sme hovorili, ale aj s Polskom v istom zmysle, tá trpezlivosť sa, sa už stráca a ak by k tejto osi, a najmä k Maďarsku pribudlo aj Slovensko, tak sa obávam, že aj tie európske peniaze, aj, tie, aj tie, tie fondy nemusia byť automatické, že, že prídu. A to by znamenalo samozrejme veľ, veľmi negatívne dôsledky na konkrétne oblasti, že zdravotníctvo, sociálny systém, školstvo, investície, verejné infraštruktúry a tak ďalej. Spomenuli ste aj konsolidáciu verejných financií, tá bola jednou z hlavných tém na rokovaniach, ktoré boli dvojdňové. Ministri financí členských krajín Európskej únie sa o tom rozprávali na tých rokovaniach. Keby sme mali povedať, že ako, aké budúcnosť tých verejných financí, ako ich ozdraviť a čo v podstate vzýšlo z týchto rokovaní? Tak e, áno, verejné financie a dlh, verejný dlh je problém v mnohých krajinách, nielen na Slovensku. Zároveň ale treba povedať, že na Slovensku je to jeden z najväčších problémov aj v porovnaní s inými krajinami. Čiže z hľadiska dlhodobej udržateľnosti verejných financií máme jednu z najhorších pozícií. Ďalšia vec ale je, ktorá je veľmi dôležitá, že ono je to strašne dôležité, ako ovplyvní to život každého človeka, ale ľudia si to neuvedomujú pretože neudržateľné verejné financie znamenajú vyšší verejný dlh, vyššie splátky verejnej dlhu, menej peniazy na iné veci, keď musíte spácať mm. veľký dlh, čiže menej peniazy na školstvo, na zdravotníctvo, na sociálny systém, na verejné služby. Zároveň veľký dlh a nezdravé verejné financie znamenajú nižší ekonomický rast. Nižší ekonomický raz znamená horšie podnikateľské prostredie, menej pracovných príležitostí, zase nižšie platy, ale aj nižšie verejné výdavky vo všetkých tých oblastiach. Čiže z, a, neudržateľné verejné financie a, ver, a verejné financie v neporiadku rovná sa horší a zlý život bežných ľudí. To je strašne dôležité. Najmä je tam dôležitý ten ekonomický rast. Všimnite si, že my keď hovoríme aj o verejných financiách, o ich udržateľnosti, keď hovoríme o verejnom dlhu alebo o deficite verejných financií, nikdy nehovoríme o absolútnej sume. Hovoríme o ich pomerek HDP, čiže pomerek ekonomike. A preto je strašne dôležité, aby vláda a štát robili takú politiku, ako aby tá ekonomika, ten hrubý domáci produkt, rástol čo najrychlejšie. Lebo keď vám rastie rýchlo hrubý domáci produkt, tak vám môžu rásť kľudne rýchlo aj verejné výdavky. Dokonca aj dlh môžete zvyšovať bezpečne, len by mala rásť pomalšie, ako rastie tá ekonomika. Čiže pri vysokom ekonomickom raste máte zrazu viac peniazy, pretože sa zaplatí viac na daniach a tak ďalej. A dokonca si môžete viac aj požičať na dlh, lebo viete ten dlh bezpečne splácať, lebo tá ekonomika rastie. No ale ten problém je, že ak sa neurobi ten poriadok vo verejných financiách, ktorý sa nerobil už strašne dlho, a zároveň sa nerobia reformy, ktoré vedú k tomu, že tá ekonomika, ten koláč rastie, tak vlastne by z toho zmenšujúceho sa, nezmenšujúce, on sa nezmenšuje, ale strašne pomaly rastie ten koláč, prečo v iných krajinách rastie oveľa viac a z toho pomaly rastúceho koláča musíte čím tým viac dávať aj na obsluhu toho dlhu napríklad. Hej. Čiže v tom je, v tom je ten náš, náš, zásadný, zásadný problém. A konsolidovať budeme musieť v oveľa väčšej miere aj preto, že v rámci predvolebných slubov a v rámci kupovania si voličov táto vládna koalícia, ale s podporou teda aj opozície, aj Smeru, len za posledné dva mesiace na jar poschvalovala nové výdavky, najmä sociálne a iné, za 750 miliónov eur. A teda výsledok je taký, že tá nová vláda bude musieť v najbližších rokoch ušetriť asi 3 HDP, čiže každý rok zhruba najmenej miliardu eur, bude musieť niekde nájsť. A vy môžete ozdravovať tie verejné financie tromi spôsobmi. Buď rastom príjmov, čiže zvyšovaním daní, alebo znižovaním výdavkov, čiže škrtaním výdavkov, alebo, a to je najčastejšie, sa to robí kombináciou, čiže aj Zvýšite niektoré dane, aj znížite niektoré výdavky. No ale ktorá zo strán má dnes na billboardoch, že bude zvyšovať dane? Žiadna. Ktorá zo strán má, že bude znižovať výdavky? Nie, že žiadna nemá, všetky skoro majú, že budú zvyšovať výdavky. Pomôžeme, zaslúžite si pomoc, pomáhať vieme, zaslúžite sa, si mať sa mať lepšie, si mať sa lepšie. Čiže ten problém je, že na jednej strane realita je taká, aká je. Na druhej strane, sľuby politikov a politických strán sú presne opačné. A z toho vychádza tá jedna, z tých, jedna z tých veľkých hrozieb. Máme úradnickú vládu, ktorá je naozaj vládou odborníkov a ktorá to vidí reálne a ktorá hovorí, OK, tak my pripravíme tej budúcej vláde možnosti, ako sa to dá riešiť. Lebo zase nie je jedno, keď sa bavíme o tom, že... Mus, mus, budeme to musieť riešiť, tá vláda to bude musieť riešiť. Ak nie, nemusí. Len ak nie, tak tie náklady a dôsledky pre ľudí, pre bežných ľudí, budú v konečnom dôsledku oveľa, oveľa rádovo horšie, ako budú náklady rozumnej konsolidácie. Lebo aj tá rozumná konsolidácia bude bolieť. No ak zvýšite dane, tak to boli, samozrejme. Ak zvýšite spotrebné dane, najmä tam od DPH alebo spotrebné, tak ľudia platia viac v obchodoch. Ak zvýšite daň z príjmu, tak ľudia dostanú menej na výplatnej páske. Ak znížite výdavky, no tak zase tie výdavky môžete znižovať tak, že napríklad znížite platy vo verejnom sektore, čiže zase ľudia dostanú menšie platy. Či vy neviete tú konsolidáciu robiť bezbolestne. Ale ak ju neurobíte, tak tá miera tých dôsledkov, tej bolesti, ktorú zase nikto, budú v konečnom dôsledku znášať ľudia, bude oveľa, oveľa, oveľa väčšia. A zase nie je to jedno ako, lebo keď sa bavíme o zvyšovaní daní, no tak vieme, že zvýšenie priamých daní, čo to je daň z príjmu fyzických osôb, daň z príjmu právnických osôb alebo odvody, je zlé riešenie, pretože práve zvyšovanie týchto daní negatívne ovplyvňuje veľmi silno ekonomický rast. A už sme sa bavili o tom, prečo je ten rast dôležitý. Čiže, čiže zaiska tohto ekonomického rastu, aby nám ten koláč rastol čo najrýchlejšie, je oveľa lepšie robiť tie úspory na strane výdavkov, teda to riešenie na strane výdavkov a teda znižovať výdavky, ako zvyšovať dane. Ale zase nie je jedno, ktoré výdavky znižujete. Ak znižíte, dajme tomu, ak sa plitvá, rozkráda, aby... To plýtvanie znížite, zvýšite efektívnosť fungovania štátu dajme tomu, znížite aj prezamestnanosť alebo zamestnanosť vo verejnom sektore a, a napríklad tým, že zavedete digitalizáciu, že teda nebude treba chodiť po úradoch a tie informačný systém vám a technológie vám to vyriešia. Tak je to skvelé, lebo vy znížite výdavky a dokonca ešte zlepšíte fungovanie systému. Ne? Ale ak znížite výdavky napríklad na investície, napríklad na tú digitalizáciu, alebo ju neurobíte dobre, tak vy znižujete zase ekonomický rast do budúcna. Takže z tohto pohľadu tá úradnická vláda robí veľmi dobrú prácu v tom, že ona urobí naozaj seriózne, triezve analýzy, ako na tom naozaj sme. A urobí aj m, taký široký VR možností, ako sa to dá riešiť. A samozrejme, bude potom na politikoch, bude na budúcej vláde, aby si vybral, čo z toho chce robiť. Ten najhorší scenár môže byť taký, že nič z toho neurobia. Že povedia, že my nič robiť nebudeme. A potom tie dôsledky som hovoril, aké budú. Ten lepší Keby môže... to malo dôsledky napríklad, keby, no, keby to, to odignorovali. Som... No dôsledky by to mohlo... Men... Poprvé by to malo celkom určite tie, že ten ekonomický rast by bol nízky, alebo dokonca by bola recesia. Čiže ten koláč celkový by sa nám nezväčšoval. Mm -hmm. By sa zväčšoval minimálne, alebo by sa dokonca zmenšil. Prvý dôsledok. Druhý dôsledok je ten, že trhy by si mohli povedať, no tak toto, toto je neudržateľné, nebudeme požiť, nepožičujeme Slovensko. Slovensko skrachuje, tak skrachovalo Grécko. Grécku dôsledky tej finančnej krízy v roku 2010-2011 boli, že keďže Grécko bolo v eurozóne, aj my sme v Evrozóne mena nemohla zdevalvovať, lebo to nie je len naša mena, to je spoločná mena, tak sa znižovali dôchodky a znižovali platy. Čiže nie že, nie, že nerástli, ale dôchodky dôchodcom sa znižili o 20-30%. Čiže ak krajina skrachuje, tak sa rádovo zhoršie, to je presne to, čo hovorím. Že a tie náklady tej konsolidácie, toho ozdravovania verejných financií sú a sú nepríjemné, lebo znamenajú pomalší rast napríklad dôchodkov alebo sociálnych dávok. Ale... Alternatíva, keď sa to nebude robiť, je tá, že tie náklady budú omno, mnoho, o mnoho, o mnoho horšie. Čiže to znamená, že budúca vláda bude musieť robiť nejaké nepopulárne kroky, nech už bude ktokoľvek pri kormidle, aby Slovensko smerovalo aspoň nejako bezpečne no, ak, do budúcna. Ak, ak, ak tá vláda bude zodpovedná a kompetentná, tak samozrejme, že bude musieť robiť nielen konsolidáciu, ale aj reformy. Lebo to je ďalšia vec, že vy konsolidáciu verejných financí ozdravíte tie verejné financie v tom zmysle, že neohrozíte financovateľnosť toho dlhu, že, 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 že si udržíte dôveru finančných trhov, aby ďalej krajine požičiavali. Ale samotnou konsolidáciou verejných financií nenaštartujete ekonomiku. Nezvýšite, nezväčšíte ten koláč, mm. nenaštartujete ekonomický rast. Čiže my popri konsolidácii verejných financií potrebujeme robiť reformy. Potrebujeme robiť také reformy, alebo keď niekto nemá rád slovo reformy, no tak potrebujeme príjmať také opatrenia, ktoré zlepšia podnikateľské prostredie. Aby sa firmám oplatilo podnikať, aby to nebola príliš veľká byrokracia, aby bola vymožiteľnosť práva, aby to daňové zaťaženie a odvodové zaťaženie ich neničilo, aby ľudia mali motiváciu pracovať, hľadať si zamestnanie, vytvárať nové pracovné príležitosti, čiže podnikateľské prostredie. Potrebujete zlepšiť reformami alebo opatreniami verejné služby. Zlepšiť fungovanie zdravotníctva, sociálnych služieb. Potrebujete sociálny systém, aby ochránil tých, ktorí naozaj potrebujú objektívne ochranu, čo ale znamená zmeniť ho, pretože je neudržateľné napríklad dotovať ceny elektrickej energie alebo plynu všetkým. To je akože sociálne opatrenie, ktoré je strašne drahé, likviduje vám, ohrozuje verejné financie na jednej strane a na druhej strane je nespravodlivé, pretože my pomáhame aj bohatým, aj tým, ktorí nepotrebujú aby mali lacnejší plyn, ktorým si, alebo elektrínu, ktorú si vykorujú bazény. Čiže my potrebujeme zmeniť ten systém, a to sú tie reformy. Aby bol aj efektívnejší, aby bol aj spravodlivejší. Pretože ten, ten, ten nezreformovaný systém je nielen drahý a neefektívny, on je nespravodlivý. A keby sme mali povedať, že... Aj... Alebo, alebo poviem, že iný príklad, ak mm -hmm. ten, ten bude možno aktuálnejší ešte. Aj tie energie je samozrejme. Ale teraz vyšli práve Fico Smer, ale už aj, už aj Kolár a kde s tým, že ako, ako, štát musí zabezpečiť, aby ľudia vládali splácať hypotekárne úry, lebo rastú úroky, rastú úroky z hypotekárnych úverov a môže rast a bude raz, čo je pravda, že ten problém je. Tak ale aké riešenie? Smer navrhuje, tak keď je dnes, ja neviem, išlo to z 1% na 4% ten úrok, tak nech 2% zaplatí štát z toho úroku, 1% nech banky znesú na svoje náklady a nech to, ten človek ostane, aby platil len to 1%. No lenže pozor, takéto, a to sa môže tak fajn, tak budeme voliť smer, lebo on nám zabezpečí, že nebudem platiť viac, ale aké sú dôsledky toho? Tak prvý dôsledok je ten, že tie neudržateľné verejné financie budú ešte viac neudržateľné a skrachujú, lebo tie 2% to sú stovky miliónov, ja teraz neviem presne, to 300, 400 alebo 500 mm -hmm. miliónov eur a to sa bude zväčšovať tá suma do budúcna. Hej? To 1% bank znamená, OK, že banky, sekneme im po krížoch, znížime im ziskovosť, ale banky budú poskytovať menej úverov. Čiže biznis, bude me, me, ekonomický rast bude, bude menší a nových pracovných príležitostí bude menej. A dobre, zadotujeme, ľuďom sa to bude páčiť, lenže to je aj nezmyselné, pretože to ohrozuje verejné financie, zhoršuje podnikateľské prostredie a je to, je to veľmi, veľmi nespravodlivé. Lebo napríklad výra, významná časť, neviem presne aká, ale významná časť tých hypotekárnych úverov, významnú časť si brali ľudia, ktorí si kupovali nehnuteľnosti ako investíciu, nadalej ich prenajímali, tieto byty napríklad, a z, príjmu z prenajmu splácali tú hypotéku. Ale my bonifikáciou úrokových sadzieb bude štát, teda daňoví poplatníci, teda my, platiť aj týmto investorom, že oni budú ďalej platiť 1%. Pričom oni to nepotrebovali na bývanie, oni neprídu strechu nad hlavou a, to, a oni aj majú peniaze, lebo oni podnikajú Viete, čiže to je príklad toho, aké je to nezmyselné, nespravodlivé, ohrozuje to stabilitu verejných financií, zhoršuje to podnikateľské prostredie, znižuje to objem úverov v ekonomike a ešte je to nespravodlivé, pretože to pomáha aj tým, ktorí, s tým, ktorí na tom zarábajú. Skutočné riešenie je také, lebo áno, náraz durokových sadzieb spôsobí problém aj pre... to všetkým zvýši náklady. Hej? Keď predtým platili 1%, mm. to teraz platia 4%, tak samozrejme že to zvýši náklady. Ale existujú analýzy Národnej banky, ktoré hovoria, že to zďaleka nebude také veľké, taký veľký podiel ľudí, ktorých to ohrozí. Čiže oveľa lepším riešením, spravodlivejším, efektívnejším, lepším aj pre všetkých ľudí by bolo áno, nechať tie úrokové sadby vyššie, veď objektívne cena peňazí proste sa zväčšila, zdražila a pomôcť adresne tým, ktorých by to ohrozovalo existenčne. Čiže pre ktorých by to znamenalo, že môžu prísť napríklad do strechu nad hlavou. Že bolo by to efektívnejšie. Bolo by to lacnejšie, lacnejšie. Bolo by to efektívnejšie. Neohrozovalo by to verejné financie. Nezhoršovalo by to podnikateľské prostredie. Mm. Tak keby sme po tom všetkom, čo sme povedali, mali možno povedať ľuďom, že čo si majú teda uvedomiť pred voľbami, že koho vôbec budú voliť, že také nejaké základné veci, aj čo sa týka ekonomiky, pretože aby Slovensko teda smerovalo dobrým smerom. No nemali by veriť proste lacným slubom o tom, že niekto zabezpečí vyššie dôchodky, nižšie ceny, nižšie, nižšie splátky hypotekárnych úverov, pretože to sú plné, lacné slúby, ktoré sú nebezpečné. Pretože v konečnom dôsledku, ak pomôžu dostať sa k moci práve takýmto populistom nezodpovedným, tak budú znamenať, že ľudia sa budú mať horšie a nie lepšie. Možno, že, možno, že rok, dva teraz zrazu bude menší tlak, ale ľudia, ich deti, ich potomkovia sa budú mať horšie, pretože tú krajinu zničí. A mňa fascinuje, že... však sme sa bavili o teda Ficovi a Smeri, však to nie je strana, ktorá je nepopísaný list, že je 12 rokov za 12 rokov neurobili žiadnu potrebnú reformu. Zničili podnikateľské prostredie, verejné financie, právny štát, všetko. Takže tam je istota, že oni to nebudú robiť inak a ak inak, tak len horšie, ako to robili, robili doteraz. Čiže nehľadať nejaké rýchle aj instantné riešenia, alebo možno pozerať sa na to, že rok sa bude mať dobré, lebo niekto mi niečo ja nasľuboval. Nebude, nebude sa mať dobre, len preste, že, preste, e, spoliehať sa na to, že politici a štát ľudí ochránia, dajú im istoty, zabezpečia im, že, že ceny nebudú raz, je, je, je ilúzia, je nezmysel. A je to dokonca nebezpečné, lebo tí, ktorí práve toto slubujú, dôsledkom ich politiky je presný opak. A keby ste mali tak podľa seba povedať, možno sú ľudia, ktorí zvažujú, že teda na Slovensku už nebudú chcieť byť, nech, nebudú chcieť žiť alebo nevrátia sa tí, ktorí išli možno študovať do zahraničia, že podľa vás, či oplatí sa zostať na Slovensku a možno zostať pri viere, že bude to lepšie a že posunieme sa nejako pozitívnym no, smerom. Ja vám to poviem na, na, na konkrétnom príklade, ktorý som zažil. Keď 90. rokov, čo si zase už nie každý, než každý pamätá, keď sme tu mali éru Vladimíra Mečiara, keď Slovensko bolo čiernou dierou Európy, keď sme boli vylúčení z integrácie do EÚ a do NATO, tak veľmi veľa mladých ľudí, väčšina, veľká väčšina mladých ľudí, ktorí odchádzajú napríklad študovať do zahraničia, sa už nechcela vrátiť. Potom, keď sme boli 8 rokov pri vláde a najmä tá druhá dzurindová vláda urobila všetky tie reformy, imič krajiny sa zásadne zmenil z čiernej diery Európy na, na ekonomického tigra Európy. A ja som chodil často aj prednášať aj do Brna, aj do Prahy na vysokej školy, kde aj dnes je, aj vtedy bolo strašne veľa slovenských študentov. Tá to otočil takmer opačne. Vtedy mali takmer všetci, že sa chcú vrátiť. Že sú hrdí na Slovensko, že... A nielen to, aj tá, tá vysoký ekonomický rast, ktorý reformy priniesli, prinášal veľa príležitostí. Sice platy boli stále nižšie ako v tom Nemecku, ale, ale ak ekonomika rastie dynamicky a prichádzajú investície, tak tie príležitosti najmä pre mladých vzdelaných ľudí sú väčšie ako v krajine, ktorá je stabilná, ale rastie pomaličky a je, už, už a je bohatá. Čiže ono sa to dá, dá sa to otočiť, ale samozrejme to závisí predovšetkým. No lebo keď sa bavíme o, o tých ostatných rokoch, tak vlastne z hľadiska perspektív a z hľadiska politiky Smeru a Fica a podobných strán, v tom, to nie je takmer žiadny rozdiel medzi tým, ako vládol Mečiar, ako vládol Fico. Čiže aj preto sa dnes zhoršuje, sa narastá podiel a počet ľudí, ktorí nevidia perspektívu, nechcú sa vrátiť. Pričom platí, a to je dôležité, že v princípe sa väčšina ľudí, a takto je, nie je zlé, že ľudia chodia do zahraničia študovať, pracovať, zaberú skúsenosti, novú perspektívu, ale podľa prieskumu vieme, že väčšina napríklad tých, ktorí idú študovať, sa chce vrátiť. Mimochodom, značná časť, viac ako polovica tých, ktorí idú študovať do zahraničia, idú študovať preto, a to je hlavný dôvod, pre nízku kvalitu slovenských vysokých škôl. Pretože chcú mať kvalitné vzdelanie. Takže ako to zmeniť? No zvýšiť kvalitu slovenských vysokých škôl. Ako sa dá zvýšiť kvalita slovenských vysokých škôl? No reformami, zmenou spôsobu fungovania tých škôl. Urobilo sa málo v tomto. Treba povedať, že vlády, vlády od roku 2020-2023 teraz, tie, je tá, tá, tá ostatná, postel, posledné vlády, v tom aspoň niečo urobili, ale málo. Mm -hmm. Čiže zase, ak chceme, aby sa to zmenilo, tak to nestačí deklarovať a apelovať na, ja neviem, vlastnenecké cítenie a vzťah k vlasti a k domovine. Ale treba na to vytvárať podmienky. To zase veľmi závisí od toho, čo tu bude, ako dopadnú voľby, či sa budú robiť tie potrebné zmeny, tie reformy. A, takže, takže z tohto pohľadu a, apely nestačia. Treba meniť aj imič krajiny, ale imič krajiny nezmeníte tým, že si zaplatíte nejakú agentúru, ktorá teraz vytvorí a bude púšťať na na nejaké reklamy, aký sme krásna krajina. Imič zmeníte zmenou tej podstaty. Že bude, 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 bude reálny dôvod, ktorý presvedčí, a nielen našincov, ktorí sú zahraničí, ale cudzincov a okolité krajiny, iné krajiny. Ktoré... Nie je to ľahké, my sme malá krajina, my sme, viete, koľko je na svete miest, ktoré majú väčší počet obyvateľov, ako má Slovensko? Asi 70, 68, 69. Čiže to nie je, nie je, nie je jednoduché, ale napriek tomu, Estonsko je ešte o mnoho, o mnoho menšia krajina, ale má neskutočne dobrý imič. A nie kvôli tomu, že si zaplatili agentúru, ako práve reforma. Že zmenili tú krajinu, že sú, že sú lídrom v informatizácii, v informatizácii verejnej služby, vo, vo verejných službách z hľadiska, hľadiska informatizácie a podobne. A lídrom v reformách. Čiže to je, to je cesta. A ešte na záver by som sa chcela opýtať na jeden fenomén tejto doby, čo je vlastne umelá inteligencia, ktorá zasiahla všetky oblasti nášho života, v podstate aj digitálnu ekonomiku, že ako vnímate vplyv umelej inteligencie a či môže mať možno nejaký výrazný zásah do života ľudí aj na ekonomiku. Umelá inteligencia je jedna, jedna z najsilnejších technológií, po informačných technológiách, ako takých, ktoré prišli od začiatku od 90. rokov a zásadne zmenili svet, je umelá inteligencia asi, asi najsilnejším. A vlastne tá informatizácia umožnila vlastne výkony počítačov, strojové učenie a tak ďalej, umožnilo umelú inteligenciu. A zase platí. Umelá inteligencia je len technológia, ale je to technológia, ktorá, ak ak, ak, tý, ak tá vláda vlády, a teraz to platí aj na globálnej úrovni, lebo ona prináša obrovské možnosti a príležitosti, ale prináša aj hrozby. Čiže my potrebujeme na jednej strane aj nejakým spôsobom regulovať, ale na druhej strane vytvárať predpoklady, aby sme ju úspešne využili. A teraz je zjavné, že podľa všetkých tých analýz Slovensko patrí medzi najhrozenejšie krajiny z hľadiska automatizácie, robotizácie a s tým súvisí aj umelá inteligencia. Čiže... Zase sa dostaneme k tým reformám, lebo dôležité je, že aby tie, pra... keď sa bajme konkrétne o Slovensku, aby tie pracovné miesta, ktoré môžu byť robotizáciou, automatizáciou a umelou inteligenciou nahradené, aby, a stratené v tomto zmysle, aby mohli byť nahradené niečím iným. A tým niečím iným, aby sme sa podívali napríklad aj na vývoji tej umelej inteligencie aby sme mali pružnú a konkurencieschopnú ekonomiku, aby tie miesta, ktoré budú stratené, budú hradené inými s ešte vyššou pridanou hodnotou. Že automatizácia stroj vám vymení manuálnu prácu, montovanie niečoho, ale budú raz nové a nové nároky na prácu, výrobu, ale aj služby s väčšou pridanou hodnotou, s väčšou tvorivosťou, s väčšou pridanú hodnotou dostávať, čiže bude sa meniť práca rúk na, na prácu mozgu. Umelá inteligencia mení aj niektoré, niekto, časť práce mozgu, ale nevymení všetko. Niektoré služby budú narastať, služby, ktoré sa budú starať. Starnutie populácie, celosvetový fenomén, ktorý bude aj na Slovensku. Čiže bude sa treba starať o tých ľudí, poskytovať im služby a tak ďalej a tak ďalej. Takže umelá inteligencia nebude hrozbou a bude príležitosťou aj pre Slovensko len v tej miere, taký budeme vedieť meniť náš systém, aby z toho vedel profitovať a aby tie profity a benefity z umelej intervencie boli väčšie ako tie náklady. Lebo s tým budú spojené aj náklady. Napríklad z hľadiska straty niektorých pracovných miest a pracovných pozícií. Áno. Tak na záver môžeme povedať teda, že tie reformy budú najdôležitejšie v podstate vo všetkých smeroch. Samozrejme, pretože svet sa mení, tak umelá inteligencia je len jedným z fenoménov alebo urýchlovačov tých zmien. Keďže sa mení svet, iné krajiny menia, všetky krajiny, ale jednotlivci musia na sebe pracovať, musia meniť spôsob, akým fungujú. A krajiny a jednotlivci, aj firmy, ktoré to nerobia, pri firmách zbankrotujú, zaniknú a pri krajinách zaostávajú. Ľudia v nich žijú horšie, majú nižšiu životnú úroveň, nižšiu kvalitu života. Tak verme, že kvalita života na Slovensku sa bude zlepšovať a počkame si na to, že ako dopadnú voľby 30. septembra, ako ste povedali, nemáme kryštálovú gulu a môžeme len veriť, že vláda sa k tomu postaví zodpovedne potom 30. septembrí. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste, pekne. ste prišli ďakujem do témy s Martinou Komisou. Toto bol Ivan Mikloš a teším sa na vás opäť na budúce.